Ku golfu som sa dostal cez maminu, ktorá ma plačujúceho doniesla k nášmu reprezentačnému trénerovi Andymu a hneď po prvej hodine sa mi s ním zapáčilo trénovať a odtedy to hrám stále priam. Asi minulý rok majstrovstva Slovenska na táloch, kde som hral celkom dobre a škoda toho konca, ale myslím si, že toto Švajčiarsko bude môj najväčší zážitok. Asi na tých táloch, kde som skončil, myslím si, že 6. medzi Slovákmi. Tak začínal som trénovať v Hainburgu s Andym a momentálne moje najobľúbenejšie ihrisko je Penaty. Hrať s nejakým PGA Tour hráčom, napríklad s Tigerom alebo s Rorym alebo hocikým z nich. S Adamom Benčíkom som celkom dobrý kamarát, takže on sa mi páči aj ako trénuje, aj jeho mentalita na ihrisku, aj všetko ako hráč. Myslím si, že niektoré dni vám to môže ísť dobre a niektoré dni chcete odísť po prvej jamke a to je na tom najkrajšie, že nikdy neviete, že ako to bude. Určite to vyskúšajte a možno sa vám to zapáči tak, jak mne. Asi v patovaní, lebo to mi moc nejde aktuálne. Určite v golfovom autíčku. Určite hra na reálnom ihrisku. 30 stupňov na slnku.